Drahí Slováci, dnes 7.10.2023 som sa bola pozrieť na našu severnú hranicu. Prešla som 20 kilometrov. Na prvom maličkom prechode je z poľskej strany Zatarasa s pieskom a pár vojakov. Z našej strany plastové zábrany a nikto. Na tomto prechode Brestovka-Oščadnica je množstvo možností na prechod nelegálnych migrantov. V tejto časti prechádzajú prevažne v noci, príde špeciálne upravená dodávka do terénov, vysadí ich na poľskej strane, prejdú zelenou hranicou na ďalšiu stranu. Buď sa vyspia pod trmami, alebo pokračujú k prechodu, kde ich zaznamenajú na poľskej strane a z dobrej vôle zavolajú našu políciu, že tu majú 20, 30 či 50 kusov, aby si pre nich prišli. Na druhom prechode Skalité Serafínov to isté. Zatarasa z poľskej strany, z našej nikde nikoho. Kým som tam bola, prišlo jedno policajné auto, ktoré sa otočilo, ani nezastavilo a s úsmevom sa vrácalo po hlavnej ceste dolu do dediny Oščadnica. Posádku tvoril muž a žena. Tu, ako vidíte, idem smerom cez zelenú hranicu do hôr, kde je množstvo možností a vyjazdených kolají od dodávok. Nie som ani na slovenskej, ani na poľskej strane. Poliaci vidia, že prejdú mnohokrát jedinci, ale nezastavia ich. Nechajú ich prejsť k nám. Uznajme, že im nie je čo zahlievať. Takisto ich nechcú. Majú príkaz nepúšťať zo Slovenska žiadnych migrantov. Ak nájdu Poliaci niektorých s našim drapom, posadia ich do autobusov a vysadia na našej strane cez hraničný prechod. Ak nemajú doklady, nechávajú ich prejsť k nám, neriešia ich, kým sa nachádzajú na ich strane. Prečo ich nevrátia naspäť, keďže nemajú žiadne doklady? Ale až následne zavolajú slovenskú políciu. Prečo? Vraj pre bezpečie obyvateľov Slovenska. Alebo že by to bolo pre papieriky, ktoré im my vydávame a vedia, že tým pádom sú naši. Už navždy. Dozvedela som sa, že naši policajti im vydávajú tak povediac na kolene papieriky na týchto prechodoch. Zabudnite, že iba prechádzajú. Kvótu 200 000 migrantov treba chytro naplniť. Skôr než padne sneh a ešte pred nástupom novej vlády. Ako vidíte, samotní obyvatelia Oščadnice sa o nich chodia starať. Vedzte, že už ich odtiaľ nedostanete. Smejú sa, dokonca mávali na pozdrav. Detské ihrisko obsadili. Bude zima, dážď, sneh. Myslíte, že budú čúšať v tanoch? Zabudnite. V rámci hospodárskej mobilizácie ich nasačkujú k vám, alebo sa varí obec Oščadnica chystá postaviť im azylový dom. Kto môžete, príďte prosím chrániť aj severnú hranicu. Alebo je tu ešte druhá možnosť, prísť pred parlament a žiadať ukončenie tejto úradníckej vlády, ktorá má za úlohu dokončiť tento plán.